Čau, vítam vás Kiko pri štvrtom gameplay a nikto mi píše, to je jedno, z našej série hier. Dnes tu máme Left 4 Dead jednotku a je to vlastne druhý gameplay z našich sérií hier. Jak ste si mohli všimnúť, teraz tam mám myslím 4 videá, vlastne 4 gameplay, takže 4 videá, jedno je z CSK, druhé je z Team Fortressu a ďalší zase z Left 4 Deadu a dneska je ďalší Left 4 Dead. Ale dneska budeme preberať už novinky a informácie. Takže ako prvá informácia, alebo novinka, neviem, ste si asi mohli všimnúť, že nenahrávam vlastne všetko spolu. Že nenahrávam video plus zvuk. Teraz nahrávam samostatne video a potom v Audacity samostatne zvuk. A potom to vlastne zrenderujem spolu. Takže vlastne vy to vidíte v konečnej forme, ale ja sa s tým budem asi kašľať ešte ďalšiu hodinu. Lebo už som to asi 4 krát natáčal a už mi to fakt prestalo baviť. Takže dúfam, že to bude posledný pokus. OK. A vlastne tak to je, vlastne ja to potom zrenderujem a vlastne to uvidíte konečne formát, to som myslím už povedal. Takže to je jedno. A v Audacity, keď som to stiahol, to vám dám do popisku videa. Ne do linku, do popisku videa. A tým pádom môžeme prejsť k druhej novinke, alebo novinkovej informácii, tak som sa povedať, že za 2 týždne v nedeľu bude mať nové pozadie na YouTube channeli. Bude mi ho robiť jeden známy grafik, ktorý robil už pozadie aj Majkovi CZ a aj Entrovi. A takže dúfam, že boomer, že čo mi pripraví. Takže ja mu týmto chcem aj poďakovať. A vlastne link vám dám po popisku videa na jeho channel. Má tam veľa videí, gameplay, vlastne tutoriálov, jak robíte tieto pozadia, ale ja som ho radšej napísal. Takže teraz môžeme prejsť k poslednej novinke. Vlastne to je len informácia, to nie je novinka. Týka sa mojich starých účtov. Ak ste si mohli všimnúť, tak áno, ja som Kiko Gameplay, ako aj teraz som Kiko Gameplay, ale inak. Ale minule na tom predošlom channeli som mal 21 odberateľov za 2 dní, čo bolo úžasné. Ja som proste nevedel, že čo sa deje. Ja som len pozeral, že ako sa to pripočítava. No ale teraz najhoršie na tom, že ja som dostal úplne okno. Ja som zabudol heslo na ten účet. Takže som si musel spraviť nový. Lenže Kiko Gameplays mi zakázali, lebo také už sa niekto volal, takže som to musel premenovať na Kiko Gameplay, nejak tak neviem, niečo som tam, nejaké písmenko som tam nemohol dať. Takže to ma teraz najviac stralo, lebo tam som mal 21 odoberateľov za 2 dní, čož dúfam, že teda doženiem. A teda fakt, že dúfam, lebo ja som tam už písal aj na tie komentáre, lebo pod videá si dávali, že áno, mám pokračovať, mám natáčať z tých hier, čož budem to realizovať na toto channeli. A tým pádom vlastne to je, myslím si, že všetko, len už budem hovoriť komentáre do videa, lebo už som si nepripravil. A jedine, čo by som vám ešte povedal, tak to je, že nezabúdajte dávať lajky, odberateľov, no odberatelia, vy dajte odber do mňa. A chcel by som teda fakt, že dohnať tých 21. A teda už sa blíži koniec videa, takže ja sa s vami lúčim. Like, ak chcete vidieť ďalšie video z Left 4 Deadu. Pekný komentár, alebo to je jedno, nejaký komentár, to je jedno. A hlavne ten odber. No, to není hlavné, ale proste je dobré. Takže dobre, ja sa s vami lúčim. Takže čus!